Slovenský rozhlas uvádza cyklus Parnas, čítanie kľúčových diel slovenskej literatúry. Zpívám, jak hroznou Svatopluk na Karolmana věděl vojnu i jak vítěz seba aj svoj od jeho vlády, oslobodil národ nepodlehlý, stal sa panovník a z mužilých veľké založil kráľovstvo Slovákov. Ján Holý, Svetopluk. Černobok s druhmi vystúpi na horu Kobylu, ležiacu nad Devínom. Odtiaľ zbadá, že Svetopluk so Slovákmi boj proti Bavorom vedie. Rozbesnený reční svojim druhom, pričom sa Svetoplukovi i Slavimírovi záhubou vyhráža. Cyril, predtým Konštantín, Boha prosí, aby zlých duchov do pekla zahnal. Boh zošle Michala, aby ich vrhol do priepasti. Slováci v chráme ďakujú Bohu za dožičené víťazstvo. Ojda oplakáva syna Miloslava. Svetopluk vyjde na strážnu väžu a hovorí vodcom, že by bolo dobre dozvedieť sa, čo robia Bavori. Na to sa podujme Zemižížeň s druhom Slavbojom. Svetopluk dáva rozkaz, aby všetky veselosti prestali. Vojsko sa na odpočinok pobralo a zavčasu na rannú bitku pripravené bolo. Zemižížeň a Slavboj obídu tábor zo všetkých strán. Nájdu tam svoje kone, ktoré im Nemci zajali v predchádzajúcej vojne. Zemižížeň prikáže čakať s nimi na brehu Moravy. Sám do tábora vkročí a tužčí ho si náreku, dozvie sa všetko, čo potreboval. Vráti sa k Slavbojovi. Nemci pasúci kone sa prebudia. Oni do rieky skočia a druhou stranou sa k prievozu ponáhľajú. Druhovia po nich na plti prídu a zavezú ich naspäť. Náhlia sa ku kráľovi a oznamujú, že Nemci ležia v stanoch a na vodcov rozkaz na boj pripravený zavčas rána majú vytiahnuť na boisko. Ján Holý, Svetopluk, 11. spev. Recituje Peter Rúfus. Preklad z Bernolákovčiny do súčasnej slovenčiny Štefan Moravčík a Jozef Mihalkovič. Takto sa viedlo vojskám. A také mávali šťastie. Keď zlostný Černobok zbadal nečestným očiskom svojím, že všetko úsilie, krutá tiež búrka navnívoč vyšla. Že vodstvo, vyliate z brehov, zúriví Bavori prešli. Slavimírovcov vtlačiac do hradieb devínskych tuho, postaviac leženie pevné, svoj bezpečný obranný tábor. Zahorel neskrotným hnevom. A ako ohavný medveď prehrozne fučí a veľmi strašlivo srdito mumle, keď sa zo vzdialeného lesíka s korisťou medu navracia, mláďatá zatiaľ však potajme udatný Poliak či Rus odniesol domov a dieru nachádza prázdnu, podobne Černobok zúri a v záchvate trasie sa hnevom. S rovnako besnými druhmi na blízku mohutnú horu vystúpi, siahajúcu chrbtom až k žiarivým hviezdam. Tú horu Kobylou vtedy už volali slovenskí ľudia, odkiaľ je prekrásny výhľad do ďalekého sveta. Zvysoka na Devín hľadia a taktiež rozličné stany so všetkým nemeckým vojskom skúmajú pohľadom prísnym. Černobok odtiaľ to vidí. Vo vnútri vznešených hradieb motá sa Svetopluk pyšný a zástupy Slovákov riadi. Ukrutnú bitku proti bavorským junákom vedie. Zlý boh sa rozčertí. Zúri a škypiaca čierna žlč puká, srdce mu roztrhnúť ide a horúca pálčivá krv mu vo všetkých žilách vrie a kosti v plápole tlejú. Dúbkom sa ježí srsť, jeho zrák ako blesk iskrami strieľa. Naprostred čela mračomu sadá, ohňami jazyk blízka, údy sa trasú i rohy skrivené. Z hrdla rozďaveného stúpa mu šerí chuchvalec dymu, nivočí povetrie, kalí ho dusnými zhubnými jedmi. Z rypáka rozdrapeného valia sa bohaté peny ako kancovi, keď ho lovci oštepmi zrania. Peny mu frkajú hnusne na jeho bradisko divé. Aj chlpaté stehná mu zohyzdia odporné sliny. Trikrát už márne nadúval hubu. Toľkokrát od jedu jazyk stúhnutý nedal sa pohnúť. Vtedy náramný škripot vydáva spomedzi zubov zaťatých. Až sa hora ozýva, otria sa celá, odpovedá jej úval a ozvenu posiela nazad. Začuli bavorské vojská i Slováci hrozné tie zvuky. Mesto sa celé striaslo a strpli aj pekelní bratia. Len čo sa zmiernili prvé ohniská ľúteho hnevu, zúrivosť zbesnená stíchla a dala zazvoniť hlasu, k čertiskám začadeným hneď zahučí, ako keď Dneper na skalné prahy príde. Huláka rohatým diablom. Hrozné divadlo vidím! Aký príšerný pohľad! Neveril by som očiam, keby ma oklamať mohli. Svetopluk, rozkatený v slovenskom meste, sa zvrtá a proti Bavorom ženie útokom zástupy svojich. Jadavý štít má, aj pancier, hrozivú chvostnatú príľbu, strašlivý meč, čo mu hlúpý Karol mal na vlastnú škodu daroval, ako ním blízka hrozivo na všetky strany. Čo platné bolo nám nahnať sem pochmúrne mrákavy čierne a toľké lejaky? Toľký sme spustili z oblohy príval, všemožné prekážky kládli do cesty schodnej a márne. Široko rozliatú rieku bez všetkej pohromy prešiel.
Rozľahlé mokráde vodstva prebrodil ľahučko, tábor nemecký opustil a za hradby Devína skrýl sa. Nesplnil daný sľub, sklamal a pošliapal dôveru danú. Vodcov slovenských stihol oklamať líšiacký hravo, podarovanú zbroj proti darcovi obrátil. Zlostník! Preto sme prevrátili priam celú krajinu. Zvali do vojny ochotných mužov a zohnali obrovské vojsko. Zúrivosť vliali doňho, aby sa rúvalo zaňho. Teraz to udatné množstvo rozličných junákov špata pokorne poslúchať musí najvyššie rozkazy z beha. Za neho krutý boj vedie, mrzko krv vylieva zaňho, kráľovskú hrdú berlu a prestol upevňuje mu. Vari nám naša moc viacej už nedá, nijako poslúžiť nevie. Zlostníka zamračeného tak musíme navždy zanechať, za hanbou a potupou. Iba tak, bez všetkej pomsty a celkom nič z nášho úmyslu vlastne nevykonajúc, máme sa vrátiť do strašných mrákot, do nášho čierneho pekla, tam sa zastrápiť, byť stále na posmech ostatným bratom? Buď teda v bezpečí, bojuj šťastlivo, slovenský kráľu, bavorské vojská poraz a samého Britvalda zmárni, všetky tie milé veci si pozrieme s radosťou veľkou. No najprv prísahám ti skrz peklo a pekelné bahná, skrz plameň, v priepastiach smolných sa valiace, čmudiace ohne, oddychu skôr, že nedám si, pokým nepadneš, zlostník, pokým krv nevydáš, pokým sa v prachu nebudeš váľať. Keby to nešlo už iným zariadiť spôsobom, keby si ani v divokej bitke zo sveta nezišiel zbraňou, sám ťa pochytím a krk ti pazúrmi vykrútim s chuťou, úskočnú dušu tvoju zavlečiem do hrad pekla. Tam ťa ja priamým svedkom urobím radostí dolných. Tam sa tiež, na hrdom tróne sa pyšne nadúvať môžeš. Ani ty neujdeš našim pazúrom, Slavimír dobrý. Tiež musíš pratať sa, odísť preč, opustiť pozemské svetlo. Ostatné množstvo ľudu si nakloníme za s ľahkou prácičkou, lesťou, aby zas opustiac najvyššiu službu pánovi nad hviezdami k našej sa vrátilo chvále. Tak zase každý nám bude hold, príslušnú poklonu vzdávať, budeme vôňu obied požívať, lahodnú chuť ich. Takto ten nešľachetný čert besnými slovami húčí. Hneď pyšné rozkazy dáva on čiernym, rohatým bratom, v čom by sa každý mal viacej obracať, prinášať skazu, k šťastnému koncu doviesť vec, ktorú si predsavzal spraviť. Sotva to začuje Cyril, prv vlastné majúci meno Konštantín, ktorý pravú nábožnosť Slovákov chrabrých, takisto pravý tiež zákon učieval uctiť si a chrániť, teraz však v nadhviezdnom bydle žijúci, obraňujúci vernému mesto Devín a celú krajinu, také k najvyššiemu mocnárovi na nebi vysiela prosby. Otče náš vekovládny, čo svojou najvyššou mocou nebo, zem, peklo riadiš. Ty vidíš, aký to podvod Černobok chystá a besnie so svojou družinou. Z pekla na svetlo vydretou. Akú len diabolskú prísahu skladá, že keď to nezvládne inak, tak zaškrtí Svetopluka vraj, uchváti do čiernošerých temnôt, mu odnesie dušu. Vrúcnemu Slavimírovi sa akou strašlivou skazou vyhráža. Ako si veľkú už zabezpečuje nádej, že ľahko ostatný národ od teba po celom kraji odvráti. Ku svojej pocte ho zase nakloní. Lotor! Toľkú zlosť, toľkú pýchu, tak nešľachetných až smelcov, otče náš, poníž. A strestaj ostrejšie, pokarhaj prísne. Zloducha so všetkou zberbou, čo zmýšľa, odbojne zvrhni do pekla, do smolných banísk a bezodnej priepasti hodí ich. Nech dolu burcujú. Našim Slovákom, stúpencom novým, dopraj zas vytrvalosť v ich pravej, úprimnej viere. Rozličné chystané klamy a podvody, mámenia, šalby, rozličné tajné i zjavné úklady od nich odvráť. Prispej na pomoc v hroznej potýčke obrancom našim a slávne víťazstvo udel im milosti plne. Urob ich slobodnými a cudziu nadvládu odstráň. Takto sa verný Cyril u otca za svojich žiakov privráva. Začuje ho sám panovník nebeských výšav. Z jasného oblaku takú mu na to odpoveď dáva. Prevrúcny sluha môj, splní sa žiadosť, ukrytá v prosbe. Márna besnota, márne tiež bude násilie diablov. Pôvodcom poslúži k vlastnej záhube, pretože nič klam, nič podvod stajený, taktiež nič šalba, žiadna moc, vláda, nikto ublížiť zamak nábožným Slovákom nesmie. Keby sa na svet predral sám divý pekelný vládca z tej dolnej temnoty jeho, a Slovákov k úzrade zvádzal, budú vždy zachovávať bez dákych rozpakov zákon a stálu nábožnosť
čo si ich kedysi učieval ty sám. Iba mne budú sa koriť, príslušnú poklonu vzdávať. Teraz im darujem slávne víťazstvo. Hrdinský ich kráľ Svetopluk nepriateľa prevýši v strašlivej bitke. Samého vodcu zrazí a z jarma cudzieho vlastných ľudí vytrhne. Veľmi rozšíri hranice vlasti. Pripojac ku svojej berle národy pokrvne blízke. Založí veľkú ríšu, kráľovstvo Slovákov chrabrých. Avšak tiež vystavené zostane rozličným zmenám, nešťastným pádom, ako už všetko na svete býva. Vševládny otec takú reč z oblaku zlatého povie. Svoje najprvšie knieža a vodcu nebeských plukov posiela na zem, aby hneď zahnal Zúrivca s čiernou zberbou do pekiel. Sotil ho hlboko do večných temnôt. Vtedy sa Michal vydá na cestu. S príľbicou jasnou, ďaleko žiariacou, veľký štít okrúhly na ľavom lakti nesie, ozrutnou pikou a plameňmi horiacim mečom, výborne vyzbrojený, z výšav na krídlach vznešene zlieta. Cez veľkú oblohu na zem sa strmo bleskovo spúšťa. Prázdne povetrie zľahka pretína švihaním krídel. Pred ním sa valí smrtný strach a ukrutná hrôza. Sotva však spustí sa nižšie, obďaleč devínskych hradieb, odrazu nenávistný jas rohatým zažne sa v očiach. Taniere okáľov hrozných vyvrátia do výšok neba a uzrú preveľké knieža anielských zástupov dolu s plamenným mečom rsti zostupovať k ním. Ako keď hviezda z nezrady vymkne sa z vesmírnej dráhy a letí, za sebou zanechávajúc pás prudkej žeravej žiary. Ukrutným strachom i hneď sa všetci zatrasú. Hrozné húhlanie vyvalia svorne zo svojich rozďalených tlám, ako by zrazu zrúklo na 1000 zdivených bíkov. Nevládzu znášať už ani jas, prudko vychádzajúci od ohnivého meča, pretože čoraz viac slepnú. Videli by sa radšej už v podzemí, v čiernom ich pekle. V zápätí zahučí. Pukne zem. Otvorí obrovskú dieru, čo zýva zo zemských hlbok až zo dna priepasti temnej. Tam padá černobok lstivý, tam ohromný svantovít, chásoň uniká, nešľachetný roj druhých zloduchov taktiež ta skáče. Do pekla ušli, do svojho čierneho sídla, kde boli prikutí všetci hroznými putami chrbtom k skalám, aby už nikdy viac nevyšli na svetlo sveta, nikdy viac nepokúšali vo viere pravoverný ľud. Zacelila sa po nich tá desivá trhlina zeme. Odporne smrdiaca síra však svojim zápachom ostrým pozemské povetrie dlhý čas ešte otravovala. Takýto koniec všetko zlé úsilie zloduchov malo. Takýto výsledok celé ich šantenie dosiahlo v skutku. Slúžilo len k horším mukám a k horšej biede ich samých. No vrúcni Slováci idú do chrámu zlatého, ktorý najväčší, postavený zo samých štvorcových kvádrov kameňa, naprostred mesta sa pyšne vysoko týčil. Skvelými vežami smelo nad hviezdnu oblohu strmel. V kostole pokľaknú a hneď otcovi najmocnejšiemu vzdávajú srdečné vďaky, že doprial im šťastlivo premôcť hrozného nepriateľa, vyhnať ho naspäť zo svojich hradieb. Zároveň nové prosby aj majú. Nech prispeje ešte pomocou milostivou v ich pokračujúcej vojne, aby dosiahli šťastlivý koniec a šťastné víťazstvo v boji. Nech môžu v budúcich časoch viesť iba pokojný život. Po vyslovení vďaky a po prednese úprimných prosieb všetci sa z kostola zase do svojich príbytkov vrátia. Po celom meste sa zatiaľ kráľovské hostiny stroja. Zo všetkých domov živá veselosť, zábava, žarty, plesanie ohlasuje sa. Všade slávnostné piesne a zvučné muziky zunia. A k nebu dvíha sa výskot. Ako by poslednej bitke a hroznej vojne bol koniec. Ako by nehrozil konflikt, krvavá ruvačka nová. Svetoplukovo meno však najviac v ústach im znieje. Víťaza všetci chvália a milými piesňami slávia. Keď sa tak vo spolok tešia a veselo spievajú, mnoho presladkých sudov vína vyprázdnia, žalostné hody prežíva sama len Ojda, so srdcom zvieraným bôľom. Tá dobrá manželka, žena veľkého Namíra, ktorý kedysi udatné vojská Belohorcov bol viedol, no padol v krvavej vojne s Karolom, stratiac 2 synov. Všetci sa zberajú sláviť a spolu s výskaním tiahnu. Naspäť však neprichádza jej jediný, Miloslav, synček mladučký. Jediná už len útecha truchliacej matky. Celá sa pre veľkým žiaľom kormúti, pýta sa na neho každého, vypytuje sa okolo idúcich ľudí. Títo buď nevedia, akú mal nešťastnú príhodu v boji, alebo zataja pred ňou vec, nerieknú skutočnú pravdu, aby ju nerozrušili ešte viac žalostnou správou. Zrazu sa uplakaný Palislav priženie, priateľ padlého Miloslava a jeho oddaný zbrojnož. Sotva ho strepnutá z očí hneď takto prevraví k nemu. Kdeže si nechal pána? Prečo sám prichádzaš domov? Živý je? Alebo varí v tej ľútej potýčke padol? On sa jej bojí pravdu riecť, ohlásiť matke, smrť syna. Len ja chce, slzami, čo mu vystrekli, polieva celú svoju tvár. Studený mráz
Hneď nešťastnú rodičku prejde. Pesťami dopr zráňa sa, kmáše si šedivé vlasy, na skutku naplňa celý dom nárekom, kvílením smutným. Zrazu sa vschopí, vezme najlepšie priateľky svoje, vezme lampáše, náhli sa k úbohej mŕtvole synka. Darmo ju priateľky tešia, darmo ju Palislav tíši a chváli odvahu druha, rozpráva hrdinské činy, koľkých v tej bitke on zranil a koľkých zo sveta zniesol udatných Bavorov, pokým sám, bodnutý doprostred hrdla železným koncom piky mocného Britvalda, padol. Len čo sa horko ťažko cez mŕtvych ležiacich v kopách predriapu, Miloslava im ukáže oddaný zbrojnož. Po znaku ľahko ho aj v nočnom súmraku našiel, na oštep vrazený pri ňom predtým zavesil lesklý štít. Úbohá matka hneď zamdlie. Na syna mŕtvého padne, ako ľad studená. Dlhý čas zostane nehybne ležať. Napokon precitne zmúk a bolestne nariekať začne. Takto sa, milý synku, jediná útecha moja, šťastne navraciaš domov, do lona matkyného padáš. Takto ja teba vítam, objímam spanilé hrdlo, radosná boskávam tvoju tvár, s úľubou na líca hľadiac, pozorne počúvam z tvojich úst zážitky, hrnícke chvály. Nestačí vari, že padol nesmierny bojovník, dedo Svetobor, ktorý najprv sám 2x50 význačných Bavorov zrazil a na svet druhý ich poslal. Nestačí vari, že padol tvoj otec, opora mesta. Nestačí vari, že tvoji bratia tiež siláci padli. Nebochvál s Rodmilom Driečným, čo ležia na Moravskej až hranici. Aj ty si moja posledná radosť a nádej. Aj ty si ešte musel zo sveta podobnou cestou zísť v bitke ukrutnej a tak doplniť musel si počet. Údatnosť, zmužilosť, prudké a odvážne bojovné srdce takmer vždy nášmu rodu niesli len záhubu, skazu. Ja sama zo všetkých medzi živými zostala som len pre samotrápenie, iba pre horké bolesti, žiale. Čo si počnem už? Kam sa mám obrátiť, smutná? Čože ma teší? Čo milé môže byť bez teba, synček? Trikrát šťastné ste veru bez detí, ženičky všetky, lebo nič neviete o tých ukrutných bolestiach mojich. Ja som nešťastná, iba na svoju preveľkú žalosť pre vlastné kvílenie dala pod nebo zmužilých synov. Čo mi úbohej zbýva už? Iba smrť. Jedinka. Umrieť. Veľký nebeský oče, zľutuj sa nado mnou. Zmiluj. A tiež ma povolaj k sebe. Vysloboď z bolestí toľkých. A v jednom dopraj mi hrobe spočívať so svojím synom. Takýto trúchlivý spustí plač. Takto tu narieka horko. Od drahej mŕtvoly nedá sa ani odtrhnúť viacej. Vševládny panovník výšav nebeských vyslyšal jej hlas a aj sa zmiloval. I hneď aniela z hviezdnatej klenby posiela čistú dušu Ojdy vziať, odprevadiť ju k nebeským sídlam. Aniel hneď dolu na rýchlych krídlach znáša sa, pristáva pri nej, pri biednej, smutiacej matke. Tej však, keď zotrváva v žalosti prudkej a čoraz viac chvíli vzliká, až ranu na hrdle snehovom celú naplní teplými prúdmi slz, ukrutnou bolesťou, pukne odrazu srdce. Duša so skrehnutými údmi naveky rozlúči sa a zoslaný anjel ju vezme. Nesie ju hore, do vždy blahoslavených slastí. Mŕtvola zostáva ležať na chladnej mŕtvole syna, zvalená. Pri jeho hrdle zväzkom rúk, spojená tuho, ako ten neschnúci brečtan na tmavom dube. Tak spolu zložené v jednom hrobe a kopci odpočívali. Vtedy, keď ostatní ešte sa hlučne v Devíne bavia, múdry Svetopluk nechce sa zdržovať zábavou, hodmi. Nechce čas zbytočne strácať a počúvať na seba chvály. S prednými vodcami náhli sa k vysokej vežičke stráží, odkiaľ uvidel vodne celúčký nemecký tábor. Keď hore vystúpi, nájde tu vojvodcu bedliaceho stáť Zemi Žížňa, čo držal nad strážou v Devíne dozor. Na stany bavorské stále cez nočnú temnotu hľadí, bystrý zrak obracia k ním a v diaľke očami pátra, či by sa nedalo spiacich nemeckých vojakov zazrieť. Spiacich však nepriateľov nemôže v hustej tme zbadať, vidí len dohorievať zriedkavé blikavé ohne. Popritom načúva ticho, ostrými ušami, či by nejaké ľudské hlasy a hrmot v tábore počul. Žiadny zvuk, nejaký vreskot od stanov po vetre nejde. Hoci pod chvíľou z tábora k mestu tichučké vanutie vialo a nočnou chladivou rosou navlhli úrodné polia. Svetopluk prítomným vodcom horlivo hovorí toto. Bolo by osožné, keby sme mali o nepriateľoch potrebné správy. Čo robia a ako sa dohodli spolu. Či teraz vo vlastných stanoch ústatí odpočívajú, očakávajúc ticho zajtrajšiu rozhodnú bitku. Alebo, prestrašení, poopúšťali tábor, rýchlo sa sťahujú naspäť do bavorského kraja. Nazad sa vracajú. Títo však pozakladali ohne, aby nás mohli podviesť.
A sami bez štvania bežať, utekať svojou cestou bez všetkých prekážok. Ktože sa teda z vás dneska, slovenskí vodcovia smelí, spoliehajúc sa pevne na svoje odvážne srdce a silu, odváži odísť do stanov bavorských, zistiť všetko ich konanie tajné a všetky vojnové plány vyskúmať, aby nám o nich predniesol pravdivú správu. Takto im vraví. A hneď aj Zemižížeň sa ozve. Prvému zo všetkých patrí mne odísť na takú cestu k Nemcom. Pretože teraz, tak ako vždy, devínske hradby na starosť zverené mám ja proti bavorským vpádom. Preto navštívim tábor nepriateľa. A odtiaľ skôr sa nevrátim, keby som vniknúť mal hoci aj rovno do stanu Britvaldovho, pokým sa opatrne všetko nedozviem. Či sa k novej zazbitke chystajú Nemci, alebo deprimovaní porážkou, zdrvení vo svojej mysli, zoberú na plecia nohy a do svojich končín ujdú. Ak nám už neukázali v náhlivom úniku chrbát. Ale kto druhý sa ešte vychytí, za druha pôjde. Dvom bude oveľa smelšia a rúčejšia takáto cesta. Skôr si tiež poradia v nepredvídanej chvíli. Sotva to doriekol, chceli hneď mnohí z prítomných vodcov jeho spoločníkmi byť. Bystrý a dôvtipný Vlastoň, Jaromil, Milín, ako aj ohromný Borislav Silák. Chceli to Sťahlav aj Rozhoň, urastený tiež Slavboj. Zbadá to Zemižížeň, chlap múdry, a takto povie. Vodcovia výborní, toľký, keď túžite dobrovoľne ma nasledovať a aby sa nikto nemohol hnevať alebo sťažovať, že toho si beriem a iných nechávam, najlepšie bude túto vec rozhodnúť hravo, hádzaním kociek. Komu tam sadne žičlivé šťastie, ku mne sa pripojí družne, so mnou na zvedy pôjde. Dovravel. Jeho rada sa i hneď pozdala všetkým. Ba aj sám hrdinský vládca ju ocenil, pochválil veľmi. Vybraté kocky každý sám teda po rade hádže a šťastie probuje. Miesto najprvšie spomedzi všetkých pripadne na Slavboja. So Zemižížňom ide. Udatný Svetopluk takto im obom pred cestou vraví. Chytro sa poberte teda a zistíte všetko, čo žiadam. Čo najskôr vráťte sa naspäť s priaznivým posolstvom pre nás. Nikomu neberte život v priebehu tichého spánku, len keď sa oborí na vás a prvý pochytí zbrane. Takto im hovorí. Potom na prázdne Zemižížňovo miesto sám ustanoví hneď vodcu nitrianskych plukov, bystrého Milína. Na čas mu uloží nad strážou dozor. Potom zostúpi dolu zo strážnej vysokej veže, rozkáže vyhlásiť, aby prestala hlasitá hudba a všetká veselosť, aby sa pobrali na lôžko vojská, občerstvili si telá presladkým ležaním, spánkom a boli prihotovené zavčasu na rannú bitku. No veľmi odvážni junáci, Zemižížeň a Slavboj, čierny štít vezmú si každý, na hlavu čiernu zas príľbu. Prvý má z Ubalda korisť, druhý zas z Gotlova, Nemcov. Príľbice súce im boli, pristali na sluchy presne, nestrácali čas, rýchlo sa vydali na nočnú cestu. Bez zdržovania zašli na zvedy k bavorským stanom. Najprv však dajú sa vzývať aniela strážneho. Takto. Aniel, ktorý si Bohom určený za nášho strážcu, čo vždy pozorne bedlíš nad nami, pred skazou chrániš. Teraz nás takisto ochráň pred náhlym nešťastím, aby sme vec šťastlivo mohli vybaviť, naspäť sa vrátiť. Takto sa vrúcne modlia. Prosiacich vyslíšal aniel. Všetky nebezpečenstvá oddialil z nočnej ich cesty. Chrabrému Zemižížňovi v tom povie obratný Slavboj. Tam, kde sa najbližšie vatry žiarivo mihocú, rovno oproti tvojim očiam, tam najprv zamierme kroky. Dozvieme sa, či pri nich vartuje bedlivá mládež, alebo naprázdno horia, za nástroj podvodu slúžia. Aby sme nestrácali čas chodením okolo stanov, kým by nám Britvald ušiel a zbabelo opustil tábor. Dovravel. Zemižížeň hneď svorne privolí. Rovno za svetlom pokračujú, ženú sa bleskovým klusom. Sotva však zájdu ďalej a k ohňu sa priblížia toľko, koľko by doletel trikrát vystrelený šíp z luka, zastanú obaja, razom svoj pohyb náhlivý zmrazia a začnú natrčať uši, dávajúc preveľký pozor, či nie je vojenské hlasy zo stráže stratenej počuť. Áľa! Začujú tichý hlas, ale nemôžu dobre uhádnuť, o čom sa v diaľke vzrušená debata vedie. Udatný Zemižížeň hneď na to pošepky povie druhovi, obratnému vodcovi trenčianskych plukov. Takže vo svojich stanoch si bavorskí vojaci ležia, nezdúchli ešte domov, keď držia bedlivé stráže oproti mestu. Ale skôr ako zistíme bojové plány, hýbajme ďalej. A z dvoch strán obíďme celý ich tábor. Odzadu môžeme ľahko dovnútra tábora vkročiť. Zostáva ešte dosť času. Veď nebeský veľký voz dosiaľ neprešiel ani len tretiu časť cesty po hviezdnom nebi. Tak šepká. Dokola berú sa, náhlia sa rýchlymi krokmi. Ani dva hrozné levy, čo zbesneli ukrutným hladom, keď obskakujú košiar dákeho boháča, ktorý vysoká ohrada chráni, jednostaj dokola chodia hľadajúc ľahší prístup, kade by dovnútra mohli vtrhnúť a zasítiť besný hlad, ktorý im zožiera vnútro. Takto tí dvaja tajne okolo tábora chodia. No prv než ustúpia do tmy, pozorné vojenské stráže minú a dlhý tábor bedlivo obídu z dvoch strán, zbadajú. Na lúkach pasie sa preveľa koní, ktoré nik nestráži. Zdá sa. Potom sa doprostred pustia, skúmajú, či sa tam nedá nejako prezvedieť, aké plány si robí Britvald. Nič sa však vypátrať nedá, lebo tam rozvalení junáci v najtuchšom spánku všakovak ležia a fučia a chrápu, ako by pílil. Ako tak spolu blúdia, obrátia náhlivé kroky za bránu stojacu vzadu, do očí
padnú im zrazu dva krásne ohnivé žrebce. Zastanú, zmrazení, iba začudovane hľadia, pretože zdá sa im isté, že tieto koníky bystré ich kedysi do boja niesli. Statočný Zemižížeň v tom takto pošušky povie: Vari ma v noci tupý zrak míli. Nie sú to žrebce, ktoré nám zúriví Nemci zajali v predošlej vojne? Keď sme sa zranení, ďalej už nevládali im brániť? Či sú to nejaké iné, tak veľmi podobné našim? V zápätí bystrozraký Slavboj mu pošepky povie: Mne sa tiež všetko vidí tak. Presvedčený som, že ten bielohrivý kôň vpredu, čo bielými nohami svieti, bývaval určite môj. Ten druhý, s belavým čelom a chvostom belavým, zase tvoj. Zistíme skutočnú pravdu. Tak vraví. V zápätí každý zavolá na svojho žrebca zvyčajným menom, ktorým ho kedysi volával k sebe. Na chrbát, keď mu sa dal a úzdou v bujnosti krotil. Žrebce? Hneď na to razom zodvihli zohnuté šie a strihnúc ušami, pánom sa ozvali erdžaním ostrým, krkmi a hlavami čudne im kývali, vítali svojich niekdajších pánov. Bystrý Zemižížeň sa ozve: Keďže tie koníky sami od seba hlasiace sa k nám bývali kedysi naše, podobne ako nám Nemci, teraz ich zoberme zase my Nemcom, odporcom našim. Preto vysadni hore na rýchlonohé kone a k rieke ležiacej blízko opatrne sa pohni. Čakaj tam, pokým sa k tebe nevrátim. Z tábora naspäť. Na brehu rieky ťa rýchlo, bez väčšej námahy nájdem. Bude to výhodné miesto, aj z hľadiska obrany našej, keby sa pustili do nás vzbúrené bavorské húfy. Tak vraví. Svorný druh Slavboj ho poslúchne, hoci by veľmi rád išiel spolu s ním ďalej do prostred nemeckých stanov. Pletené ohlávky koní hneď pretne brúseným mečom a chytí nádherných žrebcov. Nikto ho nezbadá pritom. Keby ho niekto aj videl, tak by si určite myslel, že vedie napojiť smedný pár koní zo sítej paše. Údatný Zemižížeň prekročí priekopy ťažkou chôdzou a zatiaľ rovno doprostred tábora vojde, kde vojsko zmorené na smrť od hroznej včerajšej bitky na štítoch odpočívalo, v hlbokých driemotách tonúc. Ani len najmenší hlások tu nepočuť. Všade len samé chrápanie, odfúkovanie, poriadne opitých Nemcov, do zeme povpichované oštepy v radoch sa blištia. Až zrazu, konečne, keď sa už nablúdil hore a dolu, začuje žalostný nárek. Rýchlo sa obráti za ním, s ušami nastavenými počúva lamenty tieto. Ako len mám sa domov sám navrátiť bez teba, brat môj. Ako mám matke doniesť smutnú zvesť, žalostnú správu o tvojej smrti. Či sa len bude môcť pozerať na jej slzy a počúvať večné kvílenie bez konca kraja. Na svete ako prst zostať, bez všetkej útechy trpieť. Prečo som nepadol v bitke a nevypustil tiež ducha? Veď ja to doženiem. Pomstím sa ukrutne za tvoju vraždu. Len skôr už zlatým svetlom sa ľúbezná zornička zažni. Ja som už hotový, ako nám rozkaz vydaný vodcom kázal, som pripravený, bez spánku, na rannú bitku. Sotva to začuje múdry Zemižížeň, viac nechce počúvať kvílenie, lebo už všetko, čo bolo mu treba, dozvedel sa z tých slov. I hneď opustí nemecký tábor. Na brehy Moravskej Náhry sa beží rýchlymi skokmi, kde ho už odvážny Slavboj s krásnymi žrebcami čakal. A hľa, keď dáva mu správu o Britvaldovom pláne, ozve sa veľký huk, lebo odrazu horliví chlapi, čo pásli krásne dva žrebce, precitnú z tuhého spánku a začnú zhľadúvať všade ten bystronohý pár koní. Keď nájdu na miesto žrebcov len uťaté ohlávky, i hneď preveľký vrskot spustia, ktorý až nebesia driape. V momente vyskočia zo sna ich druhovia, chytajú zbrane. Za kým však utekať majú? Na ktorú stranu sa pustiť? Nevedia, ktože to mohol odohnať tátošov bystrých. Tu veľmi odvážny vodca junákov belohorských, hoc blízke nebezpečenstvo mu priamo hrozilo skazou, predsa sa nevládal zdržať a takto zavolal na nich. Bavori srdití, smelí a pastieri nesmierne bdelí. Keď sa vás budú v tábore spytovať veľmoži vaši, kto z hustej pastviny trúfal si odviesť tátoše prudké, povedzte čistú pravdu, že starodávni ich páni, vodcovia výborní v boji, Zemižížeň a Slavboj. Vyvedú si ich však ráno na novo na šíri úhor. Tam si ich môžu hľadať a skúsiť zobrať ich naspäť. Takto im vraví a i hneď obaja s odvážnym srdcom na vetronohých koňoch do rieky vrhnú sa z brehu. Cez vodu rýchlo sa berú, plávajú na druhú stranu. Rozpajedení Nemci hneď napnú bojové kuše a husto strieľajú na nich. Nemajú nejaký zásah, pretože aniel strážny odvrátil nešťastia všetky. Javý boj s orlým zrakom syn Zamysla z Dúbravky vtedy hliadku junákov viedol, čo zbraňou strážili prievoz najbližší k mestu. Bdelo chránili prístup z tej strany. Ten, keď už nastúpili v určenom poriadku všetci do stráže, na trávnatý breh zaľahol a zadriemal. V spánku mal čudné videnie, ako sen nevšedné. Zrazu sa mykol a k svojim ostatným druhom zvláštnou sa privravel rečou. Počujte, strážcovia milí, čo sa mi zazdalo teraz, v driemaní krátkom. Chrabrí Zemižížeň a Slavboj naspäť sa navracajú k nám z pevných bavorských stanov, kam vyšli na nočné zvedy. Prešli už hučiacu rieku, k prievozu po druhej strane na rýchlych tátošoch bežia. Sotva reč javý boj skončil, odrazu začujú stade dupanie, cválanie štyroch nôh, zvonenie podkov koní. V zápätí, plný šťastia, loď rýchlu do sivej vody pustia a k druhému brehu ženujú pomocou vesiel.
Zvedovia pribehli zatiaľ na miesto pristátia lode, čo pre nich ochotne išla. Zoskočiac z ohnivých koní, pokľaknú, zopnú ruky a takto k oblohe hľadiac povedia: Preveľká vďaka ti, aniel strážny. My z hĺbky srdca ti vzdávame vďaku, že si nám vyslyšal prosby. Cez tábor bavorský viedol nás uprostred hlbokej noci, odvracal všetku skazu a všetko nešťastie od nás, až sem nás odprevadil. Za to ti budeme stále preukazovať veľkú česť, chválu a najväčšiu úctu. Na tvoju pamiatku dáme postaviť kamennú sochu. Tak tomu ďakujú. Zatiaľ sa druhovia priblížia k brehu. Ruky im podajú, na lodích radostných šťastlivo vezmú a k svojim na druhom brehu sa rýchlymi veslami nária. Sotva však vystúpili z bystrých vôd stíchnutej rieky, i hneď odvážnych hrdinov obklúčia strážcovia bdelí. Na brehu ostražito ich uzavrú do svojho stredu. Ako keď pozorné pinky v ratolestevom háji zbadajú zlospevnú sovu alebo kuvika striehnúť, stále sa zlietajú v húfoch a sediac na hustom breste, štebocú bez konca kraja jednostaj švitoria iba hrozivých vtákov trápia rád radom nezbedným hlasom. Takto ich obskakujú a vypytujú sa rýchlo na všetko možné, čo dáko súvisí s táborom Nemcov. Či majú v úmysle utiecť, alebo stroja sa k bitke. Potom sa pýtajú, ako sa dostali ku svojim žrebcom. Ako vyviazli z toľkých príhod, z toľkého nebezpečenstva. Sotva však odpoveď dajú na tieto otázky, rýchlo, bez zdržovania, pohnú sa ďalej, ku kráľovi bežia. Keď sa pa dostavia, bystro sa postavia pred svojho kráľa. Oznamujú, že prešli okolo bavorských stanov, že v nich spia Nemci, ktorí sa majú na rannú bitku prichystať, na rozkaz vodcov, hneď ráno do boja kráčať. Dodajú potom, že našli aj svoje niekdajšie žrebce, čo Nemci uniesli, že si ich doviedli so sebou naspäť. Nakoniec na lôžko zajdu. Do svitu trochu si pospia. Počúvali ste cyklus Parnas. Ján Holý, Svetopluk, 11. spev. Recitoval Peter Rufus. Preklad z Bernolákovčiny do súčasnej slovenčiny Štefan Moravčík a Jozef Mihalkovič. Obsah čítala Dáša Rufusová. Hudobná dramaturgia Lígia Vojtková. Zvukový majster Stanislav Kaclík v spolupráci s Ľubicou Olšovskou. Réžia, autorka projektu Parnas Táňa Kusá. Rozhlas a televízia Slovenska 2017.